V sobotu 9. novembra sme si opäť pripomenuli jednu z našich dávnych tradícií. Už po 29. raz Holíč a jeho návštevníci prežívali sviatočnú atmosféru Martinského jarmoku. Centrum mesta sa ako každoročne v tomto období premenilo na jedno veľké trhovisko, zaplnené stánkami s najrôznejším tovarom a výrobkami. Prišli ich ponúknuť predajcovia z rôznych kútov Slovenska i spoza rieky Moravy. Aj tento raz ovanula jarmok jemná príchuť exotiky. Svoj priestor dostali ako obvykle aj ľudoví remeselníci, košikári, rezbári, výrobcovia drobných užitkových a dekoratívnych predmetov i drevených hračiek. Nechýbali známi holícki výrobcovia ručne zdobených perníkov i keramiky. Nevľúdne počasie tohtoročnému svetomartinskému podujatiu príliš neprialo. Podľa odhadu i pohľadu na množstvo zaparkovaných automobilov v okolí centra si však cestu na jarmok našlo zo pár tisícok návštevníkov. Mnohí vymenili pohodlie domova za príležitosť vychutnať si nevšednú atmosféru a nakúpiť sebe či blízkym niečo pekné, praktické či užitočné, alebo len tak pre radosť. Po príbežnom sortimente si mohli vybrať aj z výrobkov určených pre blížiace sa Vianoce. K spríjemneniu nálady a obohateniu programu opäť prispeli ľudovými pesničkami, tancom i ponukou jedál z receptúr starých holíčaniek členovia folklórneho súboru Valša. Nové jedlá, robili sme starodávny zašubraný regiment a zeleninovú polievku s oškvárkovými lokšami. Bolo to aj v Holíčane, toto jedlo, a páčilo sa to pani, ktorá tú rubriku vedie, tak sme si povedali, že to dáme ochutnať Holíčanom aj takto. Je to jedlo, ktoré robievali moja starenka, takže je opravdu staré. Koleginka z Valše napiekla chlebík domáci, kolega z Valše napiekol zázvorníky, koláčiky a teda to naše tradičné, čo máme. Máme tu všeličo možné. Jablčka, prepeličie vajíčka, svietníky, tady sú vrecúška na potraviny, potravinové vrecúška, návlečky na vankúše, ružičky z lístia. Všetci sme sa pripojili a snažili sme sa niečo prispieť. A keďže sa blížia Vianoce, tak sme si pripravili aj nejaké vianočné dekorácie, anielikov, na Vianoce na stromček krásne ozdoby. Valša svoje vystúpenie a prezentáciu obohatila aj jednou novinkou. Ukázala, ako sa kedysi varil domáci slivkový lekvár. Slivky môžu sa urobiť tak, že sa to pomeli a urobí sa tzv. Breča. A táto breča sa začne variť. Celý proces trvá niekoľko hodín, 6 aj 8 hodín, musí sa to vyvariť. A my používame tradičný maďarský mechanizmus, ktorý sa zohnala ho pani Vachová pre našu Valšu do súboru, aby táto prezentácia mohla prebiehať. A tento proces prebieha tak, že tu kolega premiešáva tú rozvarenú breču. Na začiatku sa môže ísť, vyššia teplota môže byť u toho a potom sa musí spomaliť, aby sa to neprichytilo dole. A výsledný produkt bude čistý produkt zo slíviek, takže čistý ovocný produkt. Vyparí sa voda, vlastne sa to rozvarí a nie je tam žiadna prímes. Lekvár budeme ho distribuovať tak, že tu prítomní, ktorí tu ešte budú a my ho budeme mať hotový, bude to tak ešte, hovorím, tak za 2-3 hodinky, tak ho ponúkneme verejnosti k použitiu do domácnosti. Zachovávajúc tradície, patril k súčasti jarmočného podujatia aj slávnostný hodový obed. Pozvanie predstaviteľov mesta prijali spolu s poslancami mestského zastupiteľstva i zástupcami cirkví pôsobiacich v Holíči,
predseda miestneho spoločenstva Hložany Branislav Huďan a starosta partnerského Hodonína Libor Střecha s manželkou. Ľudia od nepamäti slávili hodové slávnosti vždycky okolo sviatku patrona kostola. V našom prípade patronom kostola v Holiči je svätý Martin, takže my sa tu takýmto spôsobom schádzame. Hody boli vždy spojené s tým, že sa hodovalo. To znamená, že po ukončení žatvy, po zbere úrody, ľudia takýmto spôsobom vyjadrili svoju vďačnosť aj voči Bohu a prežívali také dni hojnosti. Svetomartinské hody a zábavu si nielen Holíčania mohli vychutnať už počas jarmočného podujatia. Pre detských návštevníkov boli pripravené kolotoče a ďalšie zábavné atrakcie. Tí starší si rovnako mohli vychutnať sviatočnú atmosféru pri dobrom občerstvení, pri poháriku vína či medoviny a samozrejme pri tradičnej ochutnávke dolnozemských klobás našich partnerov z Vojvodiny. Svojou troškou prispela predajom zákuskov, zabíjačkových špecialít a zverinového guláša jedna z holíckych stredných odborných škôl. Lepšiu náladu sa v upršanom počasí pokúsila rozprúdiť pesničkami populárna skupina Black and White i folkloristi z Valše. Verme, že na jubilejnom 30. ročníku sa v Holíči po roku opäť zídeme na Martinskom jarmoku.